ublížim. Vidím tú radosť. Ale z tohto sa reálne teším. Nemyslíš vážne. Hej, Prečo? ja ti rád ubližujem. Áno, ty rád ubližuješ, ale ťažko sa mi rozprávaj. Áno. Ježiš, počkaj! Na čo mám čakať? Však ale ja... Čakaj rýchlejšie teda. Ja to poviem. Čo ti mám povedať? Že už idem. Už idem. Pri veľa vecach ti nehovorím, že už idem a nevadí To ti je to. v poriadku. OK. Už ideš? Počkaj, To bola aj ty, naraz? už si tam? Naraz? Matko po jednej? Ja neviem. Nie. Krista. Ten tu není. Na čo tu spomín... Čo baštrnkuješ tú ruku, prosím ťa? Daj to dole. Tam to nehaj. Ale mňa už to teraz bolí, no dávaj. Počkaj, ja si musím nejako nos napnúť, no poď. Čo si steš? Dneska neviem, do posilky nosy budeme cvičiť. Opri sa. Čo sa toto dialo? Au. Krev? Nie. Nie krv. Ide. Mami, nechlopí v nose. No, Jaj. ty čo sa nesmeješ. Ne? A teraz, Rebeka? Teraz ty. Nie, ja nemám chopy. Nie, ja sa bojím. Ahojte. Moje zlaté.